Čau ľudia, vítam vás u nového videa. Ako som slúbil, budem sa snažiť vydávať daily content, tak nezabudnite dať like a odber. Dnešnej dobu bude o mnoho kratšie, ale mám proste, nie je mi moc dobre, ten hlas má furt jak tie hlieny, nehovorú sa mi lepšie, takže prepáčte mi to a poďme na to. OK, máme tu prvú hru, mám v týme Alien Fama. Come on. Nie! Kamo, nezer to rúžo. Co? Tak na mňa kúkaš. To čo je? Aha, to je... holy double kill. No! Nahraj. To kamo, to je taký... Holy double kill. A oni nemajú Bibi. Ja som sa bál, že Bibi. Ale chill. Nie? Kamo. Šivozo. Kamo, dúfam, že toto vyhrám. By som sa do nej pustil, ale... Nemám furt to ulti. Nie. Nie. Kamo? Dneska na tú bravku nervy. Fakt, dneska som bavil aj rankedy, kamo tu proste... Mám jedného teammatea, všetko v pohode. Ale proste ten jeden random, furt kamo. Prosím, Bibi, daj to, bo ja tu dneska dačo rozstredkam. 3 trofí, 8 trofí. Prosím. Jeden. Yes. Konečne. Už dáme výhru. Ešte možno do konca týždňa dám 77 000, ale to možno aj dneska, keby som ich chcel, ale čo sa? Mne sa to nechce. Let's go. Let's go. Mortis 1100. 3. A máme... Nie. 7, 6. Nie. Ten meme je dead. 7, 6, 7, 0, 0. Chvíľku. 77 000. To je pohoda. Takže ľudia, ďakujem, keď si dopozerali toto video. Fakt, prepáčte, že je krátke, že fakt sú skoro nič nepušujem, ale proste ten hlas nehovorí sa mi najlepšie, takže tak nezabudnite na like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čauko.